Moje meno je Matthews, to je Michael a vítam vás pri videu z hradu. Toto je ten hrad, ideme sa pozrieť do bunkra. Chuď do Helenky, Helenka, chuď do Helenky. Takže toto je ten bunker. Tu má svietiť. Toto je ten bunker. Je tam ešte krv. Je to, ako som to dočítal, je to mediková miestnosť. Bunker. Mediková miestnosť. Ideme ďalej. Tu je ďalší bunker. Dámy a páni, tu je ďalší bunker. To je nejaká pičovina, neviem, čo to je. Majko, hore! Poďme hore. Poď hore, ne? Poď. Poďte hore. Poďme. Kurva. Takže ideme hore, dámy a páni. Piči. Šmíka sa tu. Jo, som hore. Takže ja už som hore. Jeba z náňu. A toto je nejaká piča. Helenka! Jeba z náňu.